Náš klient Rádio Európa 2 nás postavil pred výzvu, ako prejsť z analógových riešení na dômyselnú digitálnu komunikáciu s presahom do offline sveta, nízkonákladovým spôsobom ho dostať do televízie a budovať mu pozíciu najprogresívnejšieho rádia na Slovensku. Našou odpoveďou bol interaktívny komunikačný koncept Faces, využívajúci dominanciu rádia na Facebooku, postavený na synergii sociálnych sietí a tradičných médií. Rádio Európa 2 intenzívne žije na sociálnych sieťach. Má najnavštevovanejší fanpage pomedzi slovenských rádií a najvernejších poslucháčov na Facebooku. Aktuálne až 237 tisíc. Tisícky faceov reálnych fanúšikov rádia sme preto interaktívne použili v kampani Faces. Poslucháči zo svojich profilových fotiek cez aplikácie na Facebooku sami vytvárali TV spoty a vizuály, ktoré sa následne objavili v médiách. V prvom kole sme potrebovali 300 faceov do dvoch krátkych TV spotov. Európa 2 hľadá teba, presnejšie tvoju tvár. Faces Wanted. Buď aj ty face Európy 2. Nahraj svoju profilovú fotku so svojím faceom a čoskoro sa možno aj ty uvidíš v reklame Európy 2. Faces Wanted. Za niekoľko dní však cez aplikáciu Faces Wanted uploadlo svoj face takmer 2000 poslucháčov Európy 2. Vznikli TV spoty, ktoré boli o nich a s nimi. Rádio, ktoré žije na sociálnych sieťach. Európa 2. Maximum muziky. Tvoj face nám dáva face. Európa 2. Maximum muziky. V druhom kole sme tvorili printovú inzerciu, pre ktorú fanúšikovia vyplňali headline Let's face the sound together. Počas 4 dní postupne zaplňali jednotlivé písmená slova face a v ďalšom týždni robili to isté so slovom sound. Poslucháči boli v éteri tízovaní, aby počúvali rádio celý deň, pretože nebolo jasné, kedy príde čas pre ich face do ďalšieho písmena. Záujem bol obrovský, no šancu byť v konkrétnom políčku konkrétneho písmena dostali len najrýchlejší. Jednotlivé písmena fanúšikovia rádia zaplnili svojimi tvárami v priebehu 5 minút. O niekoľko dní sa objavili na tom istom mieste inzerátu v desiatkach printových médií. Faces je interaktívny koncept, ktorý unikátne prepojil digitálny svet s on-air vysielaním rádia a tradičnými médiami. Len počas úvodných 2 týždňov sa zvýšil počet lajkov u fanpage Európy 2 o viac ako 7 tisíc a content stránky na Facebooku zdieľalo o 75% viac fanúšikov ako v období pred kampaňou.